Robím svoju vlastnú Tower Defense hru, deň 10. Dnes som pridal evolúcie pre vežičky dela a laserového dela. Ak neviete, čo sú evolúcie, tak odporúčam si pozrieť predchádzajúce video, v ktorom som vysvetlil, čo to je a ukázal evolúcie vojakam. No ale vráťme sa k téme. Takto vyzerá schéma evolúcií dela. Väčšina z toho sa dá pochopiť podľa názvov, ale aj tak si to poďme ukázať. V hornej vetve evolúcií vidíme niečo ako Artillery Cannon. To sa ale vo finálnej verzii pozmenilo a namiesto toho máme tzv. Chain Gun. V dolnej vetve naše dielo sa už mení na raketomety a dokonca sú tu aj také, ktoré vystrelia až 4 rakety naraz. No ale ako na tom vyzerá laserové dielo? Takto vyzerá jeho schéma evolúcií. Tu hneď vidíme dva hlavné smery, a to Inferno a Kryosmer. V krátkosti, Inferno bude postupne zväčšovať svoj damage, čiže laser zo začiatku bude dávať malý damage, ale čím dlhšie strieľate po jednému nepriateľovi, tým viacej damageu bude dávať. Kryosmer zase bude spomaľovať všetkých nepriateľov, po ktorých bude strieľať